knižku, ktorú sama vymyslela pre svoje vnúčatá. Detičky sa vlastne môžu učiť abecedu, môžu sa učiť farby na druhej strane. Áno. A ešte tá kniha má jeden prídavný prvok, áno. Keď nebudú chcieť knižku, vtedy, keď sa to spojí, je to kniha. Keď nebudú chcieť knižku, tak si to môžu nad postielku zavesiť ako obrázky na hranie. A je to látka, je to veľmi príjemné, máme opäť vnútri fóliu, takže... Je to prateľné, takže detičky nemôžu sa môžu do toho roztrhať. No, proste všetko. Takže ideme robiť sendvič. Uh-huh. Pečvorkový sendvič. Máme vatelín, tú mäkkú časť. Znova sme použili Termolin 180, pretože pekne drží tvar. Okrem toho máme rubovú časť, ktorá už je predpripravená. Je to tá časť, ktorá pojednáva o farbách, na základe ktorej sa budú deti učiť farby. A máme lícovú časť. Lícom k lícu položíme lícovú časť na zadnú časť. Budeme totiž vyvracať, predpokladám. Budeme vyvracať. Uh-huh. Naznačili sme si dve čiarky, kde necháme otvor. Tak. Obšijeme celé do kolečka, dokola, mimo toho otvoru. Zastrihnem si rohy, aby sa dali urobiť pekné rožky. A vyvrátim to. Tak. Tak. Obšijeme dokola a potom vyšijeme samotné krúžky. Dobre. Áno, posledná dierka je hotová. Je to vlastne ďalšia z nekonečného množstva strán, ktoré môžeme do tejto detskej knižky dať. Keď sa narodí 10 detí, bude tam 10 mien. Každý bude mať svoju stránku. Tentokrát sme urobili zelenú farbičku a pridáme do knižky. Čo poviete? Jasné. No. Tak navlečeme. A vy máte taký nejaký špeciálny systém. Toto je úvodná strana. Aha, dobre. Čiže tu tam necháme. Tak. Deti, tešte sa. A rodičia tiež.